Druhú časť majstrovstiev Slovenska v behu na lyžiach na Štrbskom plese ovládli slovenskí olympionici. Tempo 20-kilometrového behu mužov voľnou technikou od prvého z 10 náročných 2-kilometrových okruhov udával Martin Bajčičák, ktorý nám v Soči urobil veľkú radosť 14. miestom v záverečnom olympijskom maratóne na 50 kilometrov. Našťastie som tu dneska nemal Nortuka a ostatnú svetovú špičku, tak o to bola tá väčšia pohoda. Dobre som si zapretekal. Druhý najlepší čas dosiahol Peter Mlynár. Bronz si vybojoval Rudolf Michalovský. Medzi ženami na 15-kilometrovej trati triumfovala Alena Procházková pred Danielou Kočovou a Evou Segečovou. Bohužiaľ, túto sezónu sa mi nedarilo, ale tak hlavu hore musím dať a ísť ďalej, nepozerať za seba. Majstrovský titul si určite zaslúžia aj zanietení organizátori zo Štrby. Veľká vďaka organizátorom, že dokázali udržať toto 2-kilometrové kolo.